Dobre, takže čaute lidi. V minulom parte som vám hovoril, že mi tam máte písať niečo, čo mám zobrať, ale nič tam nebolo. Aj napriek tomu, že to má vyše 500 zhľadnutí. Vy beťári. Ale to nevadí. Takto som umiestnil sem ten generátor, hej. Pridal som sem nejaký ten kotol, do toho som púpavu strčil. Sem som zobral nejaké nejakú tehlu, drevo, kladivo som tam našiel. Zrejme už prešlo nejakou tou operáciou. Tu je nejaký motor, ešte som pridal, hej. Objavil som tam aj takýto nejaký zničený bicykel. Takže ho môžem rozobrať na súčiastky, alebo neviem. Uvidíme. Ja neviem, ešte tam boli aj nejaké tie hrdzavé tyče, jednu som zobral aj vnútri. Možno zoberiem aj nejaké, viacej tých tyč, možno zoberiem. No napíšte teda do komentára, čo mám na budúce zobrať. Alebo čo tu vlastne mám urobiť s týmito vecami. Ja ich tu nechám, mi to nerobí problém. Je tu kopec miesta. Takže to pohode zaplním. To je všetko. Čus.